Ivanka, takto som to nemyslel. Tvoja mamina ma zle pochopila. Ja som jej len hovoril, že všetko chápem a že nemám problém spýtať sa inej rodiny. No, tak prosím ťa, niečo povedz. Cítim sa naozaj hlúpo. Ty sa nemáš prečo cítiť hlúpo. To ja by som sa mala cítiť ako hlúpaňa. Je to kvôli tomu, čo som ti povedal? Ak som ťa urazil, tak prepáč, ja som to nechcel. Ivanka, vieš, taká je ľudská prirodzenosť. Niekedy city prevládnu nad rozumom. Naozaj? Áno. Vieš, veľa stretávam ľudí a nie si prvá ani posledná, ktorá na chvíľu stratila hlavu. Ale... Vrátila sa nám Ivanka. Ty si iný frajer, Bohuš, čo? Iba lúskneš prstom a kočky sa ti hrnú, aby u teba mohli slúžiť. Ale ja nie som žiadna slúžka. Žartoval som. Ešte lepšie. Tak Ivanka ve dobre vie, že Šimon to tak nemyslel. Ja viem veľmi dobre, ako to myslel. Aj on, aj všetci ostatní. Jasné. Jasné. Ivanka je dobráčka. Ivanka nemá čo iné v živote robiť, iba tu upratovať po iných. Ale má čo robiť. Ivanka nie je iba malé, neschopné dievčatko. Prosím? Čo? No ty sa netvár, že nevieš, o čom hovorím. Si to upratuj sa! To čo bolo, Bohuš? Asi sme dostali košom.